Vo svete sa neustále niečo deje a svet techniky samozrejme nesmie zaostávať. Aj preto sme tu opäť po dvoch týždňoch s tými najčerstvejšími informáciami z IT sveta. Chcete vedieť viac? Ostaňte s nami! V rámci špeciálneho podujatia v New Yorku spoločnosť Microsoft predstavila a zároveň uviedla do predaja Windows 8. Ide o nový operačný systém, ktorý je určený pre klientské počítače. Nový systém púta pozornosť predovšetkým používateľským prostredím, ktorého základom sú živé dlaždice. Zaujať však chce aj zabudovaným obchodom rozšírenou podporou ochrany súkromia osobných údajov či vylepšeným rodičovským zámkom. Osloviť by mohla aj natívna podpora špecializovaných procesorov pre tablety či Windows to go. Ide o Windows 8 na pamäťovom kľúči, pričom funkcia je dostupná v podnikovej edícii. Osmička sa aktuálne už predáva vrátane nášho trhu. Microsoft zároveň pre majiteľov starších počítačov ponúka akciu, v rámci ktorej môžeme na nový systém prejsť za cenovo zvýhodnenú čiastku. Za 15 eur sa dá Windows 8 získať, ak si do konca januára 2013 zakúpime počítač ešte z Windows 7 a prejdeme na novšiu platformu. Za 30 eur elektronicky alebo 60 eur cez krabicu môžu prejsť na systém aj používať starších Windows. Microsoft minulý týždeň popri operačnom systéme Windows 8 spustil aj predaj vlastných tabletov. Vystupujú pod líniou Surface. Na úvod sa ponúka len verzia z Windows RT. Neskôr príde aj tablet s plným Windows 8 a procesorom od Intelu. Tablet od Microsoftu chce zaujať pomerom parametrov a ceny, dokonca si trúfa priamo konkurovať iPadu. Osloviť by mohol napríklad podporou pamäťových kariet, odolnou konštrukciou či intuitívnym používateľským prostredím založeným na dlaždiciach. Uvedený koncept prebrala osmička z mobilného Windows novej generácie. Cennou súčasťou základnej výbavy tabletu bude aj plnohodnotný kancelársky balík. Obsahuje textový editor, tabuľkový kalkulátor, tvorcu prezentácií a správcu poznámok. Novinka má 10,60-palcový displej, dvojicu kamier a môžeme si ju doplniť o špeciálne púzdra s klávesnicou. Na výber je 32 alebo 64 GB internej pamäte. Ceny štartujú od 499 dolárov, v Európe by to malo byť 479 eur. Výrobca tablet v našich končinách zatiaľ oficiálne neponúka. Telefónna spoločnosť Apple chce zaútočiť aj na trh s lacnejšími a menšími tabletmi. Na svojej tlačovej konferencii predstavila iPad mini. Tablet je vybavený 7,9 palcovým displejom s totožným rozlíšením ako iPad 2, dvojadrovým procesorom a 5 megapixelovým fotoaparátom. iPad mini štartuje s cenovkou 329 dolárov a bude dostupný v troch pamäťových verziách 16, 32 a 64 GB. K dispozícii budú aj verzie s mobilným pripojením a podporou LTE. Spolu s malým tabletom Apple nečakane predstavil aj štvrtú generáciu klasického iPadu. Jeho srdcom je výkonnejší dvojjadrový procesor A6X. Nový iPad prichádza s konektorom Lightning, ktorý Apple integroval aj do nového iPhone 5. Príliv noviniek s jablkom v blogu nekončí. Apple ukázal aj nový 13-palcový MacBook Pro s Retina displejom a extrémne vysokým rozlíšením 2560 na 1600 obrazových bodov, čo je o takmer 2 milióny pixelov viac, než má bežná HDTV. Nový MacBook je o 20 tenší ako starší MacBook Pro a prichádza bez optickej mechaniky. Poháňa ho dvojjadrový procesor od Intelu, má tiež 8 GB pamäť RAM a flash disk s kapacitou minimálne 128 GB. Novinkou je aj nový nabíjací konektor či HDMI výstup. Aktualizácie sa dočkal aj stolový počítač iMac ktorý dostal predovšetkým nový a tenší dizajn už bez optickej mechaniky. Nové iMacy majú osadené štvoriadrové procesory od Intelu, 8 GB RAM a pevné disky s kapacitou 1 TB. Apple taktiež vynovil Mac Mini. Ten dostal tiež najnovší procesor od Intelu, 4 GB pamäte RAM a pevný disk s kapacitou 500 GB až 1 TB. Kim.com chce okrem vlastnej hudobnej služby Megabox spustiť aj novú verziu služby na zdielanie dát Mega Upload. Malo by sa tak stať presne na výročie vypnutia Mega Uploadu, teda 19. januára 2013. Služba sa bude ponomom volať len Mega a na rozdiel od pôvodného Mega Uploadu budú súbory nahrané do novej služby šifrované. Používateľ, ktorý daný súbor do služby nahrá, získa unikátny kľúč pre jeho dešifrovanie. Kľúč môže následne poslať tomu, kto si ho bude chcieť stiahnuť. Dešifrovací kľúč ale nebude uložený v samotnej službe a jej prevádzkovatelia tak nebudú mať možnosť vidieť akýkoľvek súbor nahraný na serveroch. Týmto krokom sa chce mega zbaviť zodpovednosti za nahrané súbory a presunúť ju na používateľov. Novinky neobyšli ani svet mobilov. Medzi lacné smartfóny mierí nová Nokia Lumia 510, ktorá beží na systéme Windows Phone od Microsoftu. Novinka prichádza so štvorpalcovým LCD displejom a gigahercovým procesorom. Na internet sa vie pripojiť pomocou Wi-Fi alebo rýchlych dátových prenosov HSDPA. Poteší aj predištálovaná GPS navigácia Nokia Drive s bezplatnými mapami celého sveta či 5-megapixelový fotoaparát. Nokia Lumia 510 príde na slovenský trh na jar budúceho roka. Novinka bude dostupná v pestrých farebných vyhotoveniach a lákať bude aj na príjemnú cenu, ktorá bude pod hranicou 200 eur. Mobilné Vianoce sa rozbiehajú. Operátori Orange aj Telekom tento týždeň predstavili svoje prvé vianočné akcie. Telekom sa sústredil na svoje nové portfólio paušálov Happy. Pri aktivácii dvoch najnižších variantov Happy XS a S získajú zákazníci profil vyššieho variantu s označením L. Ten zahrňa napríklad neobmedzené volania do vlastnej siete, 250 minút do ostatných sietí, neobmedzený počet SMS či MMS správ a neobmedzené internet v mobile. Pri balíkoch MAL zase je automaticky zvolený profil najvyššieho programu XL, ktorý má neobmedzené aj hovory do ostatných sietí. Vyšší profil je platný na prvých 6 mesiacov z dvojročnej viazanosti. Po pol roku je možné prejsť na vyšší variant alebo si aktivovať doplňujúce balíky so zľavou 30%. K paušálu sa dá vybrať aj dotovaný mobilný telefón za mesačný príplatok. Tým, čo mobilný telefón nepotrebujú, operátor pridá aj bonus lacnejších hovorov do zahraničia. Za prenos čísla od iného mobilného operátora navyše je možné získať aj 50-eurovú zľavu z faktúr. Orange pri svojej prvej tohto ročnej vianočnej akcii stavil na rodinné volania. Ak si totiž založíte rodinný účet, teda ľubovoľný program Wow s mesačným poplatkom aspoň 21,99 eur, budete si môcť vzájomne telefonovať a posielať SMS a MMS správy bezplatne s ďalšími dvomi číslami, ktoré si určíte. Tie musia byť v sieti operátora s aktívnym programom s mesačným poplatkom aspoň 6 eur. Bezplatnú Vzájomnú komunikáciu si môžu zabezpečiť aj väčšie rodiny. Stačí si na jednej karte aktivovať program Wow s mesačným poplatkom aspoň 24,99 eur. Bonus bude v tomto prípade možné aktivovať až na štvoricu ďalších čísel. Rovnakú akciu bezplatného telefonovania a odosielania správ môžete získať aj so svojim známym, ktorého presvedčíte na prechod do Orange. Okrem tohto bonusu získate obaja aj špeciálnu zľavu na nový telefón. Kým vy dostanete 20 eur, váš známy získava bonus vo výške 50 eur, ak si vyberie program s mesačným poplatkom. Na dnes všetko, opäť sa na vás teším o dva týždne, dovtedy sa majte krásne a nepomrznite.